Myslel jsem si to. Ano, žiaľ, pán Savaš. Musíme velmi rýchlo nájsť vinníka. Inak... Som podozrivý ja. Polícia i všetci ostatní vedia jednu vec. Napadli ste pred kamerou javu Zamorana. Pri streľbe skoro zomreli moja žena a syn. Povedal som to polícii pri výsluchu. To je pravda. Nikto si nemyslí, že ste ich zámerne vystavili nebezpečenstvu. No ten muž nemá okrem vás žiadného očividného nepriateľa. Avšak... Avšak čo? Možno polícia čaká na to, že sa javu Zamoran preberie a bude vypovedať. Snáď povie, že streľbu má na svedomí niekto iný. Javus. Rozprávate, ako keby ste ho nepoznali. Keď sa dozvie, že ma polícia podozrieva, potvrdí, že som to urobil ja. Zistili ste niečo, pane? Kto to mohol urobiť? Neviem. Povedzte, má váš brat nejakých nepriateľov? Viete o niekom? Nie, to netuším. Pán doktor... Aký je stav môjho brata? Mám dobrú správu. Pred chvíľou sa zobudil. Je stabilizovaný. Môžem ho vidieť? Isté, prosím. Braček. Braček môj. Drahá. Vďaka Bohu. Ako ti je? Doktor povedal, že budeš v poriadku. Vďaka, sestra moja. A ako dlho som tu? Si tu už deň. Mal si dve operácie. Bol si ťažko zranený. Ja sem kvôli tebe... Strieľali na nás. To je hrôza. Kto to urobil? Vieš to? Policajti čakajú vonku. Aká som? To je ťažká otázka. Veľmi ťažká. Nevieš, ako mi povedať, že sa ti nepáčim. Áno, presne. Neviem, čo povedať. Ako ti to mám povedať? Aká si pekná. Ako som do teba zalúbený. Akými slovami? Neviem. Skús to. Počkaj. Možno keď ťa ovoniam, nájdem slova. Je to ešte horšie. Neviem sa sústrediť. Tak sa nesústreď. Poboskaj ma. V hlavných úlohách v slovenskom znení... Veľmi ťa milujem. Andrea Kiráľová. A ja teba. Martin Zatovič. Eva Matejková. Daniela Mackovičová. A ďalší. Niečo sa ma spýtali. A čo také? Či máš nejakého nepriateľa? Čo si povedala? Že neviem. Ale... Myslím si, že podozrievajú sa vaša. Vyzerá to tak. Pani Čiček, polícia sa chce rozprávať s vašim bratom. Samozrejme, nech sa páči. Budem vonku, Braček. Prídem, keď skončíte.
Nenamáhaj sa veľmi, dobre? Isté. Je mi fajn, neboj sa. Pán Javu zmrzí nás. Vďaka. Ako sa to stalo? Sám neviem, ako sa to stalo. Všetko sa udialo veľmi rýchlo. Zrazu na nás začali strieľať z auta. Pamätám si iba to. A je niekto, koho podozrievate? Je niekto, kto by vám chcel ublížiť? Máte nejakého nepriateľa? Neviem, kto by ma tak nenávidel. Láska a trest. Dobre, drahá, odchádzam. Maj sa pekne. Savaš, tvoja mama je ešte stále podráždená však. Nie len to, Jasmin. Zajtra má Mustafa súdny proces. Aha. A je z toho nervózna. Kto by nebol? Mama to skrýva, ale nie je na tom dobrá. To chápem. Dobrá láska. Zavoláme si. Maj sa, drahý. Zavolám. Pekný deň. Pekný deň. Pekný deň. Si v poriadku? Neunavili ťa veľmi? Nemajú ma prečo unaviť. Čo sa ťa pýtali? Podozrievajú sa vaša však? Neviem. Asi áno. A čo si im povedal? To, čo som im mal povedať. No tak, barán, zahrajme sa na dom, prosím. Nie, čo som dievča, aby sme sa hrali na dom? Ale ja som sa s tebou hrala, bola som brankárka. Nevieš hrať brankárku. Dal som ti 13 gólov. No dobre, ale neviem hrať futbal. Nebaví ma to. Pozri, ty prídeš domov a pri dverách zazvoníš, dobre? Potom ja otvorím a poviem ti, vítaj doma, dobre? Tak to sa chceš hrať? Potom mi povieš, že mamina dcérka nám dnes vyrástla, no? Nepoviem, čo má potom? Bara, nebuď taký. Môj ocko to takto mamine hovorí stále. Už som tu, deti. Mami. Super koláč. Mrkvový? Mrkvový, jasné. Váš najobľúbenejší. Teta Fidan, chýba mi škola. Aj mne chýba. Á, to sú mi reči. Aspoň si už nebudete každé ráno vymýšľať, že ste chorí a nemôžete ísť do školy. Pred školou vás už nič nezachrání. No, papajte. Dobré, má sa dobré. Vďaka. Áno, pekný deň. Strýko Salim. Telefón ti stále zvoní. Všetci ti chcú zavolať. Prajú ti skoré uzdravenie. Ďakujem ti. A ešte ti volala nejaká pani Jada. Daj mi mobil. Ch,
chvála Bohu, už mu je lepší. Ano. Ahoj, Čiček. Ako sa má? Vyzerá, že dobré. Pred chvíľou prišla polícia, vypočuli ho. Teraz oddychuje. Rozumiem. Idem za ním. Prosím, pani matka. Nebudem, Kiraz. Dnes ani neješ, ani nepiješ, Abla. Nemám vôbec chuť, Fidan. Myslím len na to, čo bude s Mustafom. Jediné, čo chcem, je počuť zo súdu dobrú správu. Nič iné nechcem. To chcem naozaj až tak veľa. Fidan. Možno, že môjho Mustafu zajtra pustia. Kiež by, Abla moja, kiež by. Ale viem, Fidan, ja viem. Môj nádherný syn strávi celú svoju mladosť v tej studenej tme. Prestaň, Abla. Nemáš teraz inú možnosť, ako byť trpezlivá. Pomodlíme sa, aby Mustafa nedostal dlhý trest. Ach, Fidan, ako je možné, že Ahmeta Morana zastrelil? Niekto ho na to musel nahovoriť. Inak sa s tým nikdy nezmierim, nikdy. Čakal som ťa, Savaš. Čakal som, kedy prídeš, aby si mi poprial skoré uzdravenie. Ale asi si prišiel kvôli niečomu inému. Si zvedavý, čo som povedal polícii. Vôbec ma netrápi, čo hovoríš, Javus. Je mi jedno, čo si im povedal. Prišiel som sa na teba poslednýkrát pozrieť. Posledný krát. Pretože ak sa ešte raz stretneme, nebudeme sa rozprávať. A neviem sa toho dočkať, Javus. Postav sa čo najskôr na nohy. Preto ti prajem skoré uzdravenie. Chod odtiaľ to. I hneď. Pôjdem. Návšteva chorého musí byť krátka. Ale ja svoj čas využijem. Povedz mi, ako môžeš v noci spať? Potom, ako si z môjho brata urobil vraha. Potom, ako si sa ho pokúsil zabiť. Potom, ako si dal uniesť svoju sestru, ktorá tu na teba čakala, kedy sa zobudíš. Povedz, Javus, ako sa môžeš pozrieť do zrkadla? Takže myslím na teba, Savaš. To bolo to najťažšie. To, že si tu žil. Pre mňa je to neznesiteľné.
Fidan, povedz mi, ako to vydržím, keď mu dajú dlhý trest. Povedz, ako budem žiť, kým tam bude strácať svoju mladosť. Ako to prežijem? Vydržabla moja. Počkáme do zajtra. Myslí pozitívne. Zajtra má náš Mustafa súd. Nebuďte taká, pani Šánur. Advokát našiel dôkazy, ktoré mu aspoň znížia trest, to viete. A je to naozaj tak? Len dúfam, že dostaneme dobrú správu. Dúfajme. Ale budeme trpezlivo čakať. Nemôžeme robiť nič iné, iba veriť v spravodlivosť. Už by som sa chcela konečne aj trochu usmiať, moja. Vôbec nerozumieš, čo ty myslím, však. Isté. Rozumieš. Lebo si sa naučil rozumieť. Mne dali do ruky zbraň a tebe pero. Skončilo sa detstvo. Ja som išiel do väzenia, ty na univerzitu. Kým ty si sa učil reč, ja som sa nemal s kým porozprávať. A za to môžem ja, vážne? Tak to vysvetľuješ svoje konanie? Hm? Neviem. Dôvod pre mňa nie je dôležitý. Nemal som žiadny život. Nemám. Ale ty máš. To je všetko. Drž sa odo mňa ďaleko, Javus. Odo mňa aj od mojej rodiny. Ak sa máš čo i len trochu rád, nezabudni na moje slová. Ani netušíš, ako ťa práve ochraňuje posteľ, na ktorej tak bezmocne ležíš. Savaš? Čo ti je? Vyzeráš zle. Nič sa nedeje. Odchádzam. Ak niečo potrebuješ, daj mi vedieť. Váš vyzeral veľmi čudne. Robila som si starosti, tak som radšej prišla. Čudne? Nevšimol som si. Bolí ťa niečo? Čo sa deje, braček? Nič. Len už chcem ísť odtiaľto rýchlo preč. A láska? Chcela som ťa počuť. Ako sa máš? Nie najlepšie. Ale keď ťa počujem, je mi fajn. Aj mne. Odchádzam z nemocnice, idem do firmy. Ty čo robíš? Ako sa má synček? Má sa dobre. Aj ja by som sa mala zastaviť v práci. Jasmin, dáme si kávu, kým pôjdeš do agentúry. Dobre. Musíme sa porozprávať. Stretnime sa niekde. Jasné, láska. A kde? Dáme si tu niečo na pitie. Ale nie, otec, prejdime sa. Ale nehovor. Tak sa prejdeme. Asi to bude tou mladosťou. Čo je? Je zlé byť mladý? Hneď to chápeš naopak. Hovorím, že tebe nie je zima, zatiaľ čo ja idem zmrznúť. Preto som si chcel dať čaj. Vravíš, ako by si bol nejaký starec. Nemeň tému. Dáme si ten čaj, či nie? No tak dobre. Možno majú aj čerstvé džusy. A nazývajú ich anglickými názvami, ale ty im rozumieš. Ak ešte dlhšie nepôjdem do školy, zabudnem aj to, čo z angličtiny viem. Wow.
Tebe sa chce chodiť do školy? Mhm. Láska moja. Ako som odišla z domu, myslím len na teba. Je ti dobré? Môžem sa mať zle, keď si pri mne. Čo sa stalo v nemocnici? Rozprávali ste sa? Nechaj to tak. Poviem ti niečo iné. Tá Jada, tvoja spoločnička. Čo je s Jadou? Povedala si, že Jada zavolala Javuzovi. Áno. Jadu som podozrieval, tak som ju dal sledovať. Ona sa s Javuzom stretla. Čo? Áno. Tak sme sa dostali k Javuzovi. Nedôveruj jej. Ahoj. Hakan, ahoj. Chcel som ťa vidieť. Povedali mi, že si tu. Ako sa máš? Bála som sa, že sa mu niečo stane. Ale teraz mi je už lepšie. Musím byť kvôli bratovi silná. Som rád, že to berieš takto. Dáš si niečo? Čaj, kávu? Dám. Ale niekde inde. V teple a v sklenenom pohári. Poznám také miesto. Haló, Jasmin? Áno, Jada? Chcem sa s tebou o niečom porozprávať. Môžeš, je to dôležité. Isté, že aj ja sa chcem s tebou porozprávať. Rozumiem. Idem do agentúry, porozprávame sa tam. Nie, Jada, nechcem sa rozprávať v práci. Stretníme sa vonku. Chápem. Povedz, kde, prídem tam. Dobre, teraz som v Chadebostane. Dobre, idem. V nemocnici človek vidí zaujímavé situácie. Pred chvíľou som videl dvoch 70-ročných ľudí. Obaja za sebou mali bypass. Muž hovoril žene, že nevyzerá na svoj vek. Žena zas, že vyzerá veľmi energicky. Skrátka otvorene flirtovali. Ale veď to je milé. Dáme si ešte jeden čaj? Môžem poprosiť? Nech sa páči. Ešte dva čaje. Isté. To je strašná nuda. Nuda? Kedy si nebolo ani toto? Nebolo. Jasné. Kedy si toľko kanálov nebolo? Vtedy sme mali iba jednu stanicu. Počúvali sme to, čo bolo. To boli časy. No a televízia tá bola až potom. V rádiu boli rôzne relácie a tie sme počúvali. Zaujímavé. No ale fajn sme sa prešli však. Neviem, prečo si už chcel ísť domov. Stačilo mi už, otec. Ale mame, nepovedz, že ťa to nebavilo. Povedz jej, že si sa s otcom dobre zabavil. Dobre, spoľahni sa. Ahoj, čakáš dlho? Nie, prišla si celkom rýchlo. Sadni si. O čom sa chceš rozprávať? Najprv začni ty, Jada, počúvam. Stretla som sa s pánom Javuzom.
Prečo? Čo som ti povedala? Dohodli sme sa, že s ním skončíme. Ešte si mu aj volala a ospravedlnila si sa mu. Ja sa min, môžeš ma vypočuť? Teraz mi hovorí, že ste sa stretli. Áno. A prišla som ti to povedať. Môžeš sa na chvíľu upokojiť, prosím? Prečo si sa s ním stretla? Prečo? Ponúkol mi prácu. Chcel pracovať so mnou. Ale ja som povedala nie. Rozumieš? Povedala som mu, že sa mi ten návrh nepáči. Rozčúlilo ma, že chcela by som robila veci za tvojím chrbtom. A to som mu aj povedala. Prečo by som ti mala veriť? Ja sa mi inú pozri. Obe sme na seba nahnevané. Ale nezabudni, že sme spoločníčky. A to je hlavné. Také niečo by som nám neurobila, ale... Áno. Ten chlap je v nemocnici. Keď som sa to dozvedela, bola som v šoku. Vraj ho postrelili. Ako môžeme pracovať s mužom, ktorý pracuje so zbraňami? Ale, vítajte. Ďakujeme. Ďakujeme. Vrátili ste sa skoro. Myslela som, že prídete neskôr. Tvoj syn sa so mnou nebaví. Čo mám robiť? No, určite, Pala. Boh vie, že si zas rozprával iba o práci a povinnostiach. O práci a povinnostiach? Povedz, máme, synak. Povedal som dnes slovo o práci. Nie, mama. O práci sme nehovorili. Tak prečo si sa s otcom nerozprával? O čom, mama? Kedy si vraj nebola televízia a rádio bolo pre vás ako zázrak. No teda, Pala. Čo je? Čo pozeráš? Povedal som to, čo mi napadlo. To som mal hovoriť o formule alebo počítačoch? Strašné. Čo si o to myslíš? Pre mňa je dôležité to, že mi to povedala. Ani som sa nemusela pýtať. Dám jej ešte jednu šancu. Čo ty na to? Ak si sa tak rozhodla, tak áno. Drahý môj. Myslím, že pre dnešok som už skončila. Mm. Tak ťa mám celú pre seba. Keď to tak chceš. Keď si šla domov, všimla si si, čo bolo na ceste? Nie, nevšimla som si. Reštaurácia. A čaká nás tam stôl pre dvoch. Abla ešte neprišla dole? Volala som ju, ale nešla. Čiček, drahá, vítaj. Ďakujem, teta. Ako sa má tvoj brat? V rámci možností. Len som sa prišla domov prezliecť. Dobre si urobila. Si zničená moja. Najed sa a oddychni si trochu. Ráno tam pôjdeš znova. Mm-hmm. Savaš tu nie je? Aj pre nich to bolo ťažké. Najedia sa a prídu. Oni sa išli najesť von? Nepozeraj sa tak. Prečo? Hanbím sa. Inak sa pozerať nemôžem, keď si taká pekná. Je to tu veľmi pekné. Som rada, že sme tu. Nenechal by som si uísť príležitosť byť s tebou. Myslíš, s nami dvoma, nie? Poďme spolu k lekárovi. Som zvedavý, ako sa má naše dieťatko. Ako chceš. Ale maličky sa má dobre, otecko. Rozprávam sa s ním. Naozaj? Mm-hmm. A čo hovorí? Krásne rozprávky. Rozprávky so šťastným koncom. Pozrime sa. Odkiaľ ich vie? Od zaľúbenej ženy.
Kto vie, ako sa má teraz môj malý Mustafa? Určite mu zviera srdce. Určite, mama. Ale máš z toho väčší strach ako ona. Som matka, synček. Ak dostane do živote, čo urobím, Sávaš? Ako to prežijem? Mama, vydrž. Ak budeš takáto pred súdom, zrútiš sa. Zostane radšej tu, bojím sa o teba. Nie. Áno, sestra, Sávaš má Nie. Pravdu. Radšej tam nechoď. V žiadnom prípade. A ja idem. Môj syn tam nebude sám a tu by som sa zbláznila. Dobre, teda, tak poď. Dobré ráno, vy ste tu? Prišla som večer. Ale boli ste vonku, nestretli sme sa. Mhm, áno. Vraj sa má váš brat lepšie. Áno, lepšie. Prebral sa. Ale to vás asi nezaujíma. Inak by ste prišli poďakovať človeku, ktorý vám zachránil život. Dovolte, aby som sa sama rozhodla, čo kedy urobím. Ako sa cítite, pán Javus? Poďme. Musíte trochu chodiť. Urobíme pár krokov. Mm-hmm. Poďme. No poďme, pán Javus. Snažte sa trochu. Som nemal v nohách silu. Braček, si v poriadku? Dobre, nebudeme vás nútiť. Ešte si trochu oddychnite. Ľahni si. Ahmed Moran ma presvedčil, že som vrah. Tak nám povedz, ako sa to stalo. Zaplietol som sa do bitky. Niekoho som zranil a myslel som si, že je mŕtvy. Tak mi povedali. Čiže nezomrel? Nezomrel. A dozvedel som sa, že to bola Moranova pasca. Čiže Ahmed Moran ťa presvedčil, že si niekoho zabil, je to tak? Presvedčil ťa, že si vrah? Áno. Prečo by niečo také urobil? Neviem. Asi preto, že nenávidel našu rodinu. Dobre. A ako vieš, že to urobil on? Už som povedal, zaplietol som sa do bitky. No a? Chlapca, ktorý začal bitku, si najal Ahmed Moran. Neskôr mi to povedal. Prečo? Ľutoval to? Prečo ti to povedal? Nie. Doviedol ho syn Ahmeda Morana. Ten ho prinútil. Javus Moran. No. Tak som sa mu pomstil. Čo? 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 Č
Vstúpte. Nevyrušujem, pán doktor? Prosím, pani Čiček. Nech sa vám páči. Stav môjho brata nie je vážny však. Povedzme, ale dnes už by mal urobiť aspoň pár krokov. Uvidíme. Zajtra to skúsime znova. A prečo sa teda ani nepostavil? Je možné, že ešte neprekonal únavu z operácie. Je ešte skoro robiť závery. Čo sa deje, Savaš? Prečo to Mustafa povedal? Prečo povedal Javuzovo meno? Je to pravda? Ty si o tom vedel? Bala! Poď, mama. Sadneme si. Pane, práve idem z Mustafovho súdu. Ako to tam vyzerá? Osočoval ťa, pane. Mustafa povedal, že si ho vyprovokoval. Rozumiem. Čo sa stalo na súde? Niečo zlé? Nič sa nestalo. Prečo si teda takýto? Povedz mi pravdu, Javus. Hovorím, že nič. Rozhodnutie ešte nepadlo. Súd sa odročil. Synček, prečo mlčíš? Povedz mi, ako to bolo. Poviem, mama. Poviem, ale budeš pokojne počuť. Dobre, dobre. To, čo robí Javus, nám spôsobuje veľké problémy. On dal uniesť Čiček. Čo? Uniesol vlastnú sestru? Mm-hmm. A dôvod? On dal Mustafovi zbraň a tak dal zabiť svojho vlastného otca. Aj ty si to počula. Môj brat si myslel, že je vrah. Javus mu povedal, že nikoho nezabil, že Ahmed len chcel, aby si to myslel. A potom mu dal do ruky zbrane. Mladý chlapec sa nevedel ovládať. A zabil Ahmeda Murana. Oh, preboha živého. Čo to vravíš, synček? Je to pravda? Pala, je to pravda? A prečo ste mi to nikdy nepovedali? Prečo ste mi to nepovedali? Mohla by si s tým žiť, mama. Dokázala by si to, keď u nás žije jeho sestra. Pán Javus, chceli ste sa s nami rozprávať. Naposledy ste sa ma pýtali, či niekoho podozrievam. Áno, je to tak. Povedal som, že nemám nepriateľov. Áno. Potom som rozmýšľal. V skutočnosti nepriateľa mám. Naozaj? Naozaj. Áno. Meno podozrivého... Savaš Baldar. Moje zlatko zaspalo. Dieťa je také vzácne, však Jasemin. Máš pravdu. Pani Šahnur je tiež kvôli svojmu synovi zničená. To vidia všetci, moja. Človeka to trápi. Ako by nemala dosť, dozvedela sa všetko o Javuzovi. Je nahnevaná a podráždená a plná nenávisti. Má to ťažké, Jasemin. Len si predstav. Myslela si, že je ten chlap normálny. A teraz sa dozvedela, že z jej syna urobil vraha. Nie je ľahké zmieriť sa s tým, mama.
Musíme pani Šahnur podporiť. Je to zranená matka. Ako je to možné, Pala? Bol v našom dome, sedel za naším stolom. Ale za naším chrbtom konal zlo. Je to hrozné. Presne tak, Fidan. Náš nepriateľ bol u nás vítaný. No. A čo Čiček? Čiček, ktorá čaká pri svojom bratovi, úbohá Čiček. Vie vôbec, čo je Javus zač? Povieme jej to? Či radšej nie? Povieme jej, že jej brat je v podstate vrahom jej otca? Aspoň nech toto nevie, Fidan. Povieme jej to, čo je pravda. Netreba nič tajiť. Musí konečne prísť na to, čo je jej brat zač. Poďme, braček, skús sa posadiť. Pozri, máš tu jedlo. Tvoja obľúbená polievka. Najem sa sám. To ja viem, ale šetri si sily. Pán Savaš? Čo sa stalo, Ismail? Prišla polícia. Pýtajú sa na teba. Polícia? Kto vie, čo tu chcú? Neplašte sa, dobre. Zistím, o čo ide. Dobrý večer, páni. Dobrý večer, pán Savaš. Ešte raz vás potrebujem vypočuť. Rozumiem. Čo vám povedal Javus Korkmaz? Viete, čo sa týka toho útoku... Povedal, že podozrieva mňa. Mm-hmm. Nech sa páči. Prosím, pôjdete. Prečo ho idú zase vypočúvať? Ani ja tomu nerozumiem. Veď ho už vypočuli, nie? Vydržte. Možno sa niečo stalo a prišli si niečo overiť. Javus. Dúfam, že Javus Moran nepovedal niečo, aby obvinili Savaša. Hm? Vydrž, mama. Už stačilo, nechcem. Dobre teda. Znova som vám povedal to isté, zbytočne ste prišli. Je to naša práca. Ak ma budete potrebovať, viete, že som tu. Vďaka, pán Savaš. A kým sa neskončí pátranie, prosím vás, aby ste neopustili mesto. Rozumiem, komisár. Prajeme pekný večer, pán Savaš. Majte sa. Nič sa nedeje, len pokoj. Čo sa deje, synček? Prečo za tebou zasa prišla polícia? Mama, upokoj sa. Spýtali sa iba na pár vecí. Prečo nechcú, aby si išiel mimo Istanbulu? Myslia si, že ty si syna Jalchlapov, aby Javuza zabili? To je ale hlúposť. To im nenapadlo, že to mohlo zasiahnuť tvoju ženu aj dieťa? Mama, nechaj to tak a upokoj sa, dobre? Ale ak by si to aj urobil, synček, neodhovárala by som ťa od toho. Zaslúžil si to. Ešte by som ťa aj požehnala. Hm. Thank you.
Ramazan? Čo sa ti stalo? Vyletela si ako strela. Vedela som to od začiatku, teta. Vedela som od začiatku, že ten chlap je schopný úplne všetkého. No dobre, moja, ale čo ti je? Ten chlap zabil Baranovho otca. Rýchlo ste na to zabudli. Kým mama toho vraha pozývala do domu, mňa vyhodila za to, že som sa vydala za Boru. Teraz píká za to, za čo si môže sama. Nehovor tak. Je to tvoja mama. Nevidíš, aká je z toho zničená? Vidím. Veľmi ma trápi to, že Mustafa je vo väzení. Ale nebudem klamať. Mama ma netrápi, teta. Mama vidí len syna. A mňa odhodila. Jasemín. Prosím, drahý. Pozri sa na mňa. Čo sa ti stalo? Ten chlap sa nikdy nezastaví. Stále bude robiť všetko preto, aby ti ubližoval. Vraj ťa podozrieva. Kto vie, čo si zasa vymyslí? Jasemín, drahá, počúvaj ma. Polícia ti zakázala odísť. Čo bude zajtra, Savaš? Čo ak ťa zavrú? Čo ak ťa od nás odlúčia? Jasemín, neboj sa, moja. Nech si hovorí, čo chce. Nič mi nedokáže. Ale ak sa budeš takto trápiť, urobíš to, o čo sa snaží. Toto je jeho jediný cieľ. Zajtra pôjdeme k lekárovi. Uvidíme naše dieťa. Myslí iba na to. Nič nie je dôležitejšie. Pozeral si sa, ako som spala? Mm. Pozeral som na svoju ženu. Spala som dlho. Mami musia oddychovať. Pôjdeme spolu k lekárovi, dobre? Šanor, mama. Si v poriadku? Som, samozrejme. A idem navštíviť tvojho brata. Potom pôjdeme domov. Musím ti niečo povedať. Nemôžem tu brata nechať. Ako chceš.
Můžeme se porozprávat večer. Čo je? Děje se něco? Prosím, Jada. Ahoj, Jasmin. Nechcem ťa vyrušovať, ale ide o niečo súrne. Čo sa deje? Potrebujem od teba pár podpisov. Kvôli projektu s pracími prostriedkami. Prídeš do agentúry? Prídem, ale niečo mám. Bude to trvať dlho? Nerob si starosti. Ak chceš, zastavím sa u vás. Dobre, tak fajn, ďakujem. Tak idem. Ahoj. Tieto ruky. Prosila som nimi Boha. Javus mi zachránil môjho vnuka. Modlila som sa, aby sa čo najskôr vyliečil. Kiež by sa mi ruky polámali. Nepozeraj sa na mňa ako taký had. Vošiel si do nášho domu, pil si našu vodu. Čo sme ti urobili, že si sa stal našim nepriateľom? Ha? Z môjho syna si urobil vraha, Javus. To nie je pravda. Ticho! Čo si si myslel, že Mustafa urobí, keď mu dáš do ruky zbraň, ha? Veľmi dobre si vedel, čo urobí. Sem si mi vrazil dýku a necítila som to. A čo si chcel od Čiček? Prečo si to svojej sestre urobil? Kým my sme sa triasli, ty si ju dal uniesť a hodil do tmy. To nemáš vôbec svedomie? Ah, na čo sa vôbec pýtam? Samozrejme, že nemáš. Teraz hádžeš na môjho syna špinu, čo? Brániš sa tým, že to on stlačil spúšť? Stačilo už, pani Šánur. Odpováš sa vysloviť moje meno. Tvoje ústa sú plné krvi. Krvi! Preto však, preto nám to všetko robíš. Aby sa začala krvná pomsta. Ešte ti nestačí. Nemáš dosť? Pani Šánur, vôbec nič neviete. Krvná pomsta sa nezačala ani vtedy, keď mi váš syn zabil otca. A kto tomu zabránil? Klameš tak prirodzene, ako dýchaš. Had! Ste v poriadku? Ale podklad daj inej farby. Svetlejšej, mekšej, aby vynikli písmená. Ako chceš, tak dáme toto. A ktoré sa páči tebe? To prvé. Ale súhlasíš s tým, čo sa páči mne. Ty poznáš klienta. Robila si s ním aj predtým, takže nebudem robiť problémy, vieš? Dečiček. Bola tu pani matka. Asi sa šla vyvetrať. Pohľadá Mil? No, nie, nechaj tak. Ďakujem.
mi to nejde do hlavy, Pala. Ako může být člověk schopný urobiť také věci? Tiež mi to nešlo do hlavy, ale je to tak. Prišla sem nejaká jaseminina kamarádka. Fajn, tak ju privítaj. Prečo sa tak smeješ? Ja? Len tak. Nie je to Pelin? Tá taká pekná, vysoká? Nie, nejaká Jada. Naozaj? Jaseminina spoločníčka. Idem ju pozdraviť, aby nebola hamba. Tie reklamné agentky si vyberajú. Všetky sú krásne. Haldun, poď, synák. Poznáte už môjho syna? Zoznámili sme sa, ale to je všetko. Hneď zmizol. Nie si chorý? Nie som. Vyzerám byť chorý. Nie, ale keďže nie si v škole, tak si myslím, že ti niečo je. Mám prázdniny. No, dobré. Vážne závidím. My nemáme žiadne prázdniny. Počula som to. Lepšie povedané, vypočula som si to. Ako ti môže niečo také povedať? Veď si zachránil Omera z Jasemín. Keď na mňa Savaš zautočil, zavolal som ti, pamätáš? Povedal som ti, že o mne povedia hlúposti, ale že nemáš veriť. Kto by tomu veril? Ako im to napadlo? Neverí tomu len Šahnur. Všetci tomu veria. Prečo? Nenávisť. Takéto veci, Čiček, nemajú dôvod. Teraz už vieš, prečo som znovu vypovedal. Prečo som povedal, že podozrievam sa vaša. Chcú ma úplne zničiť. Zo všetkého sa snažia obviniť mňa. Vidíš to? Mustafa mi zabil otca, ale podľa nich je to moja vina. Myslíš, že som mu povedal, aby mi zabil otca? Povedala, že si ma dal uniesť. Tešilo ma. Aj mňa. Pekný deň. Dovidenia. Aj vám. Dovidenia. Ďakujem. Maj sa. Aj ty. Poď. Thank you.
kto volá? Nikto dôležitý. Potom zavolám späť. Poďte, pani Jasemín. Dobrý deň. Dobrý deň, pani Jasemín. Dobrý pán Saváš, vítajte. Prosím, pani Jasemín, začneme s vyšetrením. Dnes vám je lepšie však. Môžete vstať. Áno, je mi lepšie. Dobre, tak to teda skúsime. Poďme. Stačí, ak urobíte pár krokov v izbe. Skúste to. Áno, tak sa pozrieme na bábätko spolu. Pozrite. Tu je. To je naše dieťatko. Vidím, drahá. Je to zdravé a pokojné dieťa. To je tlkot srdca? Áno. Na neho bez zľutovania vychrlila. Ale kým som prišla domov, zas to na mňa prišlo. Čo je to za hnusného chlapa? Čo je to za zloducha? Upokoj sa, Abla. Aby z toho neboli aj iné problémy. Bože, chráň, aby si ochorela. Nebuď taká. A povedal mi, že krvi prelievanie zastavil on. A že keby chcel, môže to pokojne znova začať. Ah. Pomaly. Neviem sa postaviť. Neviem sa postaviť, doktor. Prečo neviem chodiť? Prečo mi to nejde? Čo predo mnou tajíte? Braček. Upokojte sa, pán Javus. Boh tak potrestá, že bude mať veľké problémy a nebude sa môcť starať už o nikoho iného. Amen. Jeden z nábojov zasiahol miechu a tým porušil nervy, ktoré ovládajú pravú nohu. Čo to znamená? Nebudem chodiť. Dnes som to chcel skúsiť ešte raz. Ale už som si tým istý. Vaša pravá noha. Potvrdili sa mi moje domnienky. Braček. Ticho, Čiček. Ticho. Všetko je v poriadku, buďte pokojní. Stav vášho bábätka je dobrý, vyvíja sa dobre. Ďakujeme vám. Nie je za čo. Kedy budeme vedieť pohlavie? Na to máme ešte trochu času, pán Saváš. Čakať je pre mňa veľmi ťažké. Ale na druhej strane je to pekné.
Můžete už vstať, paní Jasemín. Prosím. Braček můj, hlavně, že žiješ. Napriek toľkým strelám si to prežil. Aj toto prekonáš. Viem, nie je to ľahké. Ale prešiel si už hocičím. Do pekla. Do pekla! Stále ma takto objímaj. Nepusti ma. Už navždy. Áno, navždy. Na uzamknutie stlačte toto. Mm-hmm. Nohy treba mať hore. Bude sa musieť jeť lepšie. Mm-hmm. Prvé dni si budete zvykať, ale používanie je jednoduché. Vďaka. Odnes to odtiaľto preč. Dobre, braček. Nehovor dobre. I hneď to daj preč. Ahoj, Hakan. Ahoj, Čiček. Nemohol som ti zavolať, prepáč. Mal som veľa práce. To nič, Hakan. Nevadí. Ako sa má, brat? Čiček, si v poriadku? Laru zaveziem ku kamarátke a prídem za tebou. Môžem? Vďaka, Hakan. Ale môj brat na tom nie je dobre. Nemám náladu na rozhovor. Samozrejme, rozumiem. A môžem pre teba niečo urobiť. Stačí, že na mňa myslíš. Ďakujem. Skoré uzdravenie, Čiček. Zavolám. Maj sa. Maj sa. To sú bežné reakcie, pani Čiček. Dozvedel sa zlú správu. Dali sme mu lieky, už mu je lepšie. Hneď zajtra pôjde k psychiatrovi. Určite mu pomôže. Vlastne, čo keby vyšetril aj vás, pani Čiček? Aj pre vás je to ťažká rana. Je to ťažká rana len pre môjho brata, pán doktor. Ale vďaka. Rozumiem. Ako chcete. Pekný večer. Počujem, Čiček. Prosím, braček. Počujem úplne všetko, čo nehovoríš. Rozmýšľaš, ako budeš v tom dome žiť. Rozmýšľaš nad tým, ako tam budeš schopná žiť po tom všetkom osočovaní. Ja som vravel, aby si tam zostala, však. Ale nezabúdaj, že si Savašova manželka.
Už tam žije aj Jasamin. Viem. Informovali ma. Dobrý večer. Dobrý večer. Môj nádherný vnúčik, čiernooký. Zahráme sa spolu, dobre? No tak. Vítajte, deti. Ďakujem. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Synček. Ste hladní? Nie sme, mama. Ale dám si kávu. Poď ku mne. Kiraz, moja, poď sem ku mne. Ahoj, miláčik. Chýbal ti, ocko. No iste. Nebudem ti už krivdiť, čiček. Čo to znamená? Nehovor tak, braček. Nie. Je čas porozprávať sa. Už tam nemôžeš zostať. Nechcem, aby si viac trpela. Čiček, ak sa chceš rozviesť, som pri tebe. Som pripravený podporiť ťa. Brat, to myslíš vážne? Ale nie je to nebezpečné. Oba rody to nebudú chcieť. Bude tiecť krv. V strachu sa žiť nedá. Povedal som, že som pri tebe. Pre tvoje šťastie obetujem aj svoj život. Ver mi. Braček. Už zaspal, mama? Áno, Zlatko. Saváš, niečo mi nejde do hlavy. A čo, mama? Ten Javus. Pozri sa. Nechápem, prečo sa vlastne hodil pred Jasemin a môjho vnuka. Prečo vlastne urobil takýto dobrý skutok? Treba sa spýtať, či Javus život Jasemina Omera zachránil, alebo ich ohrozilo. Čo? Strieľalo sa na Javu za mama. Čiček, poď sem, moja. Čiček, nestoj tam. Čakali sme ťa, poď. Prečo? Nestačí vám, z čoho obvinujete môjho brata? Čiček, spamätaj sa. Prepáč, Savaš. Nebudem už ticho. Neverím ani jednému z vás. Mustafu nevyprovokoval môj brat. A ani ma môj brat nedal uniesť. Ničomu neverím. Ako to môžete povedať? Ako môžete veriť tomu, že to urobil môj brat? Čiček, mužov, ktorí ťa uniesli, som našiel ja. Tých chlapov zavolal do Istanbulu tvoj brat. Práve keď som išiel za nimi, zabili ich. Nehovor to! Nechcem to počuť! Už stačilo, Čiček. Si zaslepená. Nie som zaslepená. Žijem v dome, v ktorom nemám žiadnu hodnotu. Vy vôbec nič neviete. Môj brat vás zachránil a on ochrnul. Javus ochrnul. Áno, ochrnul. Nemôže chodiť. Tak ho už prestaňte osočovať! Aj jeho a aj mňa! Čo?
Ak ja nebudem chodiť za vás, tak ty neurobíš ani jeden krok v pokoji. Zničím ti celý život. Javus sa zabezpečil. Čiček povedal, čo treba. Môžem vojsť? Iste, poď. Nesadneš si. Je tu Lara? Je u kamarátky. Hakan, vyrušujem ťa. Ty nikdy nerušíš. Sadni si. Prepáč. Nemáš sa za čo ospravedlňovať. Čo sa stalo? Nevyzeráš dobre. Prinesiem ti vodu. Ďakujem. Už mi je lepšie. Hovorí sa, že facka bolí. Ale po facke to aspoň cítiš. Veľmi som trpela. Bolo mi zlé. Bola som zničená. Ale dám sa dokopy. Som rozhodnutá. Takú to ťa nepoznám. Akú? Takúto. Takú bláznivú však. Nie, nie si. Ja som taká. Čo mám robiť? Ty si jediný, ku komu som mohla utiecť. Dáš si kávu. Dert doldu, tasa doldu, gönül kesesi. Baharlı